Pozrime sa na večnú dilemu. Fotiť do RAW alebo do JPEGu. Keď fotíš do RAW, zachytíš všetky dáta zo snímača, čo ti dáva úplnú kontrolu v postprodukcii. Ale nezabudni, z RAW príde potreba úprav. Na dosiahnutie tej najlepšej fotky budeš musieť trochu popohybovať tými šuchatkami v počítači. A čo JPEG? Tento formát je pripravený hneď na zdieľanie. Menšie súbory, žiadna nutná postprodukcia, ale s tým prichádza menej kontroly nad konečným výsledkom. Pre maximálnu kvalitu a možnosť kreatívnej úpravy je RAW absolútne jednoznačná voľba. Ak hľadaš efektivitu a jednoduchosť, JPEG vyhráva. Takže RAW alebo JPEG. Voľba závisí od tvojho štýlu, potrieb a toho, koľko času chceš venovať úpravám tvojich fotografií v počítači.